Papáš trávu. Aj diviak tam je. Ocko ťa podrží. Čo? Jak ti dobre stojí teraz, nie? Je tučný, je veľmi tučný. To bolo masné, že? A tam ďalší leží. A jak to tie zvieratá spolu sú, ne? Zvyknuté. A vo voľnej prírode asi ťažko by tak mohli byť, ne? Že smrdí. Strašne. A to divej tak smrdí. A to je pomiešané. Pozri, Kde prišiel. Tatónka tu je. Pozeraj sa. Ako blízko prišiel. Ahoj, tatónka. Ahoj. Ahoj. Nemdraždí. Ocku, poď sem. To sa... Tam malé, to sa krmí a tu pare. Pozri, bizon tu je.